Ahojte, dnes na večer k nám prišla takáto červená kráska. Bavíme sa o R8. Nič extra sme na nej nerobili, ale prekvapila majiteľa, nakoľko nevedel odomknúť dvere, naštartovať auto, v podstate ani dostať sa do auta, kde odišla mu baterka. Baterka tu je od výroby, inak je to rok výroby 2021, baterka tu bola z roku výroby 2020, takže nebola až tak stará, ale skápala. Napätie baterky po vymontovaní bolo 4,8 V, takže nie je sa ani čomu čudovať. Keby ste náhodou niekedy niekto na R8 potrebovali núdzovo otvoriť predný kufor, nakoľko je elektrický, a keďže baterka nereagovala, tak môžete ho otvoriť potiahnutím tohoto lánka, ktorý sa nachádza pod spolujazdcovými nohami. A samotná baterečka je tu vpredu v kufri. Tu máte núdzové pripojenie mínusového pólu, pól plus. Baterka sa nachádza v tom priestore, treba to celé rozobrať, aby ste sa k nej dostali. Baterku novú samozrejme sme prihlásili, prípadne nakodovali, ako tomu niektorí hovoria. A môžeme si vyskúšať a vypočuť ten nádherný zvuk. A nie, výfuk to nie je sériový. Čaute.